Ahojte, moje meno je Margareta Házel a dnešná téma, ktorú som si pre vás vybrala, je téma hanba a odmietnutie. Táto téma dneska bude zároveň aj témou, ktorú budeme precvičovať na joge. A je veľmi zaujímavé, že táto téma sa zjavuje práve v tomto období aj astrologicky. Pretože nedávno práve planéty Merkur, Chiron a Jupiter vytvorili tzv. T kvadrát. A, a čo tieto planéty znamenajú a prečo to práve súvisí s touto témou, tak troška len tak informačne. Merkur súvisí s našou komunikáciou, s tým, ako premýšľame a s tým, ako komunikujeme nielen smerom navonok, ale aj smerom dovnútra. A teda má veľký súvis z pohľadu energetického alebo z pohľadu jogy s našou komunikačnou krčnou čakrou. Predstavuje z pohľadu tejto planéty predstavuje element vzduchu. A práve toto je jedna oblasť, čiže komunikácia. Druhá oblasť je Jupiter, ktorý vlastne predstavuje element ohňa a predstavuje ako keby nášho vnútorného alebo aj vonkajšieho externého učiteľa. Znamená to, ako môžeme sa rozvíjať, ako môžeme rásť. A, a tretia malá planetka, ak ju tak môžeme nazvať, je Chiron a to je archetyp zraneného liečiteľa. A tento zranený liečiteľ zvyčajne znamená nejaké zranenie, ktoré môže byť aj teda emocionálne, nemusí byť len fyzické, ktoré zároveň v sebe predstavuje dar, pretože keď týmto zranením prejdeme, tak sme schopní cez to zranenie iným pomôcť. A práve tuto sa skrýva aj zranenie z odmietnutia. Pretože Chiron bol Kentaurus, nebol človekom, bol na poli zvieraťom, na poli človekom a práve v tomto stave ako keby nebol prijímaný. A čiže opak prijímania je odmietnutie. No a tieto tri planéty, ako sme hovorili, tak vytvárajú tzv. T kvadratúru a tá T kvadratúra znamená vlastne trošku ako keby problém s tým, že kde dať energiu, je to tzv. Energia zúfalej matky, že čo urobím ako keby, že skôr. No a teraz v tomto všetkom ešte dneska sa nachádzame v splne, ktorý je v energii barana. Je to tzv. Superspln preto, lebo ten mesiac je blízko Zemegule. No a čo vlastne znamená ten spln? Ten spln ako taký každý znamená, že nejaká energia, niečo sa už tak naplnilo, že už dosahuje maximum toho, čo to mohlo dosiahnuť a už teraz cesta ďalej je len, že sa to bude zmenšovať, že sa to uvoľní. Hej, takže záleží na nás, aký zámer si my dáme v daný deň splnú, že čo už je na tom svojom maxime a čo už proste sme pripravení, aby sme uvoľnili. No a práve táto téma hanba veľmi súvisí s odmietnutím a keďže je tu aj tento Chiron a v praktickom živote ako to súvisí. Hanba spolu s vinou patrí medzi tie dve emócie, ktoré nám nie sú prirodzené, ale ktoré sa ako deti naučíme prostredníctvom našich rodičov alebo prostredníctvom tých, ktorí nás vychovávajú, pretože tieto dve emócie sú veľmi dobrým nástrojom, ako dosiahnuť poslušnosť, keď sme deti. A môže to súvisieť s rôznymi situáciami, ale každopádne impact je ten, že to dieťa sa necíti prijaté.
Hej? Čiže cíti sa odmietnuté. A či už je to z dôvodu toho, že niečo sme nepochopili, niečomu sme neporozumeli, um, alebo sme urobili niečo teda tak, ako sa to niekomu nepáčilo. Veľmi často je to spájané aj s prvými prejavmi sexuality, kedy vlastne rodičia možno z dôvodu ochrany nechcú, aby to dieťa malo takéto prejavy, ale v konečnom dôsledku z dlhodobého hľadiska tá hanba vlastne pôsobí ako blokátor na prejavenie svojej prirodzenosti. Akomkoľvek, v akejkoľvek oblasti, kde sa to, s čím sa nám to spojilo v tom detstve, tam, kde nás tí rodičia korigovali v úvodzovkách a použili pritom práve tento aspekt hanby. Hej, že niečo sa nepatrí, takto sa to nemá. A nemuseli to byť len rodičia, mohli to byť aj učitelia. Proste ktokoľvek, kto bol pre nás presne ako Jupiter ten učiteľ. Ešte jedna je tu zaujímavosť a to taká, že Jupiter predstavuje energiu druhej čakry, svádhyštány, čiže sa nám tu prepája teraz tá energia krčnej čakry a druhej čakry. A Chiron práve predstavuje nádobličky. Nádobličky to je energia, kde vlastne z fyzického hľadiska ide o hormóny stresu, o kortizol a o adrenalín, ktoré sú produkované cez nádobličky. Čiže hamba, ktorá je možno niekde uložená v tej druhej čakre, trebárs, ak by sa týkala sexuality, a spôsobuje stres pri tom, keď sme konfrontovaní s tou situáciou, ktorá sa týka toho, čo už dnes ako dospelí, napríklad tej sexualite potrebujeme prirodzene vyjadriť, ale skrz ten starý blokátor z ranného veku to nie sme ochotní, schopní prejaviť, alebo tak si to myslíme, lebo za tým čakáme to, čo nám bolo povedané, tá vyhrážka, to, čo sme v detstve zažili. To je jeden príklad. Hej. Tých príkladov zahambenia môže byť veľmi veľa. Každý má rôzne oblasti, kde sa mu to mohlo udiať. A ak je to niečo, čo ťa zaujíma a čo cítiš, že z dôvodu toho, že sa hanbíš pred niekým iným niečo prejaviť, vyjadriť, tak ťa srdečne pozývam na jogu, kde kombinácia toho zámeru na to uvoľnenie a s prácou toho fyzického tela a s tými prospešnými energiami aj planet, ktoré dneska sú, tak nám pomôžu, aby sa to aj ľahšie uvoľnilo. A bližšie informácie budú napísané pod týmto videom. Takže teším sa na vás a ďakujem vám za pozornosť. Želám krásny deň.